čo čujte sa v svete stalo. Ahojte deti. Vítam vás v dnešnom videu, bude špeciálne. Vidíte tu momentálne len Saliho a Teddyho, lebo Amír ten má ranný tréning, takže je na páse. A prečo špeciálne video? Salino, poď ku mne. Ľahni si. Prečo špeciálne video? A každý školský rok, koncom mája, začiatkom júna, vždy robievame niečo spolu, deti. Tí, čo chodia ku mne pravidelne na kanisterapiu, tak vedia, o čo sa jedná. A tí, čo boli dneska, alebo teda tento školský rok prvýkrát, tak sa pozrite, na čo vás dneska pozývam. Guláš party so psíkmi. Mrzí ma veľmi, že to nemôžeme tento školský rok absolvovať zase spolu, ale rozhodol som sa, že ho navaríme pre vás. Ja ho budem variť. Sally, Teddy a Amír mi budú asistovať. Takže najskôr si založíme ohník, potom nakrájeme cibulu a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Až bude guláš uvarený. Takže poďme teda na to. Pozývam vás všetkých na guláš party. A ozaj, aby som nezabudol, ešte jedna vec. Keďže ešte na ten mesiac nastupujete do školy, nebudem už robiť 3 videá týždenne, ale len jedno video týždenne. Takže toto dnešné z pondelka je na tento týždeň a potom každý týždeň vám pridám nejaké nové. Ďakujem, decka, teším sa na vás. A teraz vlastne je tam mesto. Cesnák som tam dal akurát. Samozrejme, aj psíky sú tu. Však tedy. Amír. Sally. Takže. Teraz to necháme zase trošku povariť. A za chvíľu budem dávať koreniny. Teraz už ideme dávať koreniny, mám ich tu pripravené a vidíte samozrejme Amír, Sally, Teddy dozerajú, že či ten guláš robím správne. Takže dáme teraz sladkú papriku. Poďte sa pozrieť sem do tohto gulášika. Nasypeme sladkej papriky. Teraz dáme tam troška korenia, decká. Dobre, samozrejme dáme aj trošku štiplavej papriky, ale nie veľa, aby ste to mohli aj vyjesť, decka. Dáme tam trošku majoránu, takže máme tam už majorán a ozaj máličko chili, hej, máte, aby sme ten gulášik decka trošku cítili, ale viem, že vy nemáte veľmi radi štiplavé, tak veľmi nedám. Tak,
A keďže, pozrite sa, guláš sa nám varí, ja to premiešam, všetko teraz. Ja by som vám prial, keby ste teraz cítili tú vôňu. Samozrejme, Sali, Teddy, Amir dávajú stále pozor, aby gulášik bol dobrý. No a teraz to zalejeme vodou. A počkajte chvíľočku, hneď som tu, lebo mám nadrobno nakrájené zemiačiky, aby sa mi rozvarili, aby to mesko, ten guláš trošku zahustilo. Takže sekundu, zatiaľ sa pozerajte, že či vrie. No, už som tu, decka, takže na malo pokrájané zemiačiky dávam kvôli tomu, ako som spomínal, aby sme gulášik zahustili. Takže dáme to sem. A zemiačiky sa rozvaria, zahustí to, pretože guláš sa bude variť dlho, lebo varíme dneska, decka, budete mať z diviny gulášik. Takže ja to premiešam a zabudli sme dať jednu podstatnú vec, bez ktorej by vám to nechutilo, a to je soľ. Takže si to trošku prisolíme, ono vlastne potom si dochutíme ešte úplne na záver. Tak, premiešame. Máme premiešané, zoberieme. Máme tu na pokrievku, ktorou si vlastne guláš prikryjeme a budeme vlastne variť teraz. Samozrejme prikladať. Ja vám z toho budem robiť aj fotky, ale aj videjka, vždy keď pôjdeme skontrolovať a tak. Takže tešte sa, decka, dneska nezabudnite, je to guláš so psíkmi ako každý rok. No, decka, aby ste videli, Teddy, Amir a Sali pekne strážia váš guláš. Ja len skontrolujem, že či sa nám varí. Pozrieme sa. No. Vidíte, decka? Fajn bude guláš. Takže nebojte sa, nikto nám ho nezobere, pretože Amír, Sali a Teddy nám ostrážia. A pozrite sa, čo by urobili, keby nám ho chcel niekto ukradnúť. Sali, čo by si urobil? Tak, tak. Takže vidíte, takto vám ho strážia. Takže varíme ďalej. Tak, deti. A keďže sa nám varí guláš, treba nám občas aj drievko priložiť, aby sme nám oheň nevyhasol. A pozrite sa, okrem toho, že chlapci strážia guláš, tak mi aj pomáhajú. Amir mi doniesol drievko, aby som priložil. Ďakujem, pešák. Takže priložíme do ohnička. Výborne. Skontrolujeme, že či sa nám varí gulášik. No, vonia fantasticky, výborne. Dúfam, že aj chutiť tak bude. Takže drievko prikladáme, ohník horí, gulášik sa nám varí, chlapci strážia guláš, aby nám ho nikto neukradol. A rád by som teraz, keďže už sme priložili, pozdravil ešte Ryška, Erika, Táničku, Zojku, Zuzku malú. Zuzka, ahoj, to je tá moja
veľká fanúšička, má 3 roky, ale je to úžasná baba. Samozrejme aj vás, všetkých rodičov, tiež by som rád pozdravil Združenie Iné deti. Škoda, že pozaj nie ste tu, aby ste mohli cítiť tú vôňu a atmosféru toho gulášika. Takže všetkých vás pozdravujem a pevne verím, že sa nám guláš podarí spoločne navariť. Takže držte palce a ideme ďalej. Tak, decka, je čas trošku na to, aby sme si skontrolovali, ako máme gulášik, možno ochutnali trošku meska, ale pozrite sa, chlapci stále strážia, tak sa nemusíme báť. Takže si premiešame gulášik. Dobre. Ja si idem zobrať teda lyžicu. No. Tu máme, vidíte, mäsko, takže okoštujeme. No. Mäsko sa nám už dovára. Chute sú výborné. Dolejeme trošku vody, lebo ho máme trošku hustý. Tak. Premiešam to. Skontrolujeme, či nám horí oheň. Ale bublotalo, tak hádam, hej, pozrime sa. Ohník nám horí. Takže ja idem, deti moje, teraz očistiť zemiaky a nakrájať, aby sme mohli dať do gulášu. Takže vy zatiaľ oddychujte, ja vás za chvíľočku budem volať, aby sme zemiaky dali do gulášu. Tak ja idem na to. Tak a zemiačiky máme očistené, nakrájané, a ideme ich dať teda do gulášu. Zastaň pekne. Tak. Zemiačiky máme v gulášiku. A ešte dolejeme teda trochu vody. Zakrieme a necháme variť. A už budeme len dávať pozor, aby sa nám zemiaky nerozvarili, decka. Takže za chvíľu sa vidíme, keď skontrolujeme zemiačiky. Po prípade to okoštujem, že ak tam niečo treba dochutiť, naberám vám gulášik. Tešte sa. No a ideme skontrolovať, či sa nám zemiačiky uvarili. Ak áno, tak guláš máme hotový. Ja na to používam nožik. Vyberem si zemiak a keď do neho pichnem a bude mäkký, tak viem, že je to už uvarené. Takže... Vidíte, deti, bubloce? Tu máme zemiačiky, poďte sa pozrieť. Takto do ňoho pichnem. No, už je mäkký, ešte skontrolujem pre istotu nejaký. No, takže zemiačiky máme uvarené. Aha. Pekne a zrazu nám prší, decka. No a teraz ideme nabrať toho gulášiku. Gulášik sme nabrali. A ja by som teraz vás, všetky deti, teraz pozval k tomuto gulášu, aby ste ochutnali, okoštovali
aj keď je to len takto cez obrazovku. Ale tiež pozývam z CVCčka Mirku Lendiakovú, Denisku, aby prišli opoštovať, Ingu Kosovú. Tiež by som rád pozval skvelé pani riaditeľky z 3. základnej školy, z 9. základnej školy, ale samozrejme aj pánu učiteľov, aj pani učiteľky. Tiež by som, Saňa, aj teba by som rád pozval z Oka na Západe a všetkých skrátka pánov poslancov mesta Zvolen. Prečo by neprišli? Aj keď je toto 3. ročník len tak cez video, ale my budeme robiť aj budúci rok. Aj pani primátorka môže prísť medzi nás, aby ste zažili tú atmosféru, akú sme už dvakrát s deťmi naživo zažili. Teraz je to len tak, že som tu so psíkmi sám, ale myslíme na vás. Takže prajem vám všetkým dobrú chuť a pevne verím, že guláš navarený so psíkmi, Amírom Tedim a Salim vám bude chutnať. Ahojte! Zvonec.